Sleduješ dianie v spojení s novým prezidentom? Ani veľmi nie. A vieš, kto je nový prezident? No, Vladimír Kiska. No a čo hovoríš na neho? Neviem, politiku veľmi nesledujem, tak veľa nemám na to nejaký názor. A tak spokojný si, alebo? Tak celkom hej. Sledujete dianie spojené s novým prezidentom? Áno, pravdaže. A čo očakávate od tohto nového prezidenta? Nový začiatok, ako nám sľuboval, že to dodrží to, čo povedal. Myslím, že nejakú zmenu by ste očakávali? No určite áno. No, že to nebudú len sľuby, ale konečne naplnenie tých sľubov, keď sa už je na tom mieste, kde ho ľudia zverili, teda zvolili a dali mu dôveru. Sledujete dianie spojené s novým prezidentom? Dívame sa, na televízor sa dívame a to je všetko. No. A čo očakávate od nového prezidenta? No, iste nič nie je dobré. Prečo nič nie je dobré? No, na čo už. No, nebudeme hovoriť o tom. Myslíte si, že ten starý bol lepší? No, tak. Čo odpovedá, čo ty vieš? Keby to môžete porovnať teraz s tým starým a novým prezidentom. To ešte len od nedeli, čože je to len pár dní nový Kisko, čože je to ešte není. Potom uvidíme, ako bude. Takže skôr vám vyhovoval ten starý? Mne to bolo jedno, ani jeden nedal, ani druhý nedal. Zdražovali všetci. Na čo? Sleduješ dianie spojené s novým prezidentom? Nie. V médiách vôbec nezachytila? Nie. Ja neviem. Moc sa mi nepáči. Neviem. A čo očakávate od neho? Máte nejaké očakávania? Nerozmýšľam som nad tým ešte. Tak vám poviem pravdu, pretože ja už som zažil všelijakých prezidentov a myslím si, že tí starí boli dobrí. A ten nový, uvidíme, aký bude. Prinesie to čas, či tie sľuby, čo nasľuboval, či sa splní aspoň 50%. Potom budeme spokojní. Takže politickú situáciu by ste očakávali lepšiu alebo zmenili by ste niečo, áno? Ani by som moc nič možno nemenil, pretože čo sa dá v dnešnej dobe zmeniť, hej? Hlavne, keby mali mladí ľudia robotu, aby mohli slušne žiť. Rozhodne za našich čias bol lepší prístup k bytovej otázke pre mladých ľudí. Dneska mladí ľudia, keď si zoberú požičku na byt, tak to splácajú celý život. My sme to splácali možno 10 rokov. Takže keby sa to tak vrátilo po tej stránke bytovej, inak ten zbytok by mi nevadil. Ako pre tých mladých, my máme kde bývať. Sledujete dianie spojené s novým prezidentom? Nie. A čo očakávate od neho? Máte nejaké očakávania? Nič. To čo aj od ostatných. Niečo by ste zmenili, čo by ste chceli, aby bolo lepšie? Je to veľa vecí a ťažko to takto povedať. Tak skúste to tak zhrnúť do dvoch, troch viet. A s politickou situáciou ako takou ste spokojní? No, lebo vymeniť štát nemôžeme jednoducho celý, no, takže to nejde. Sledujete dianie spojené s novým prezidentom? Nesledujem, nemám na to čas, absolútne. Očakávate niečo nové od neho? Alebo čo by ste očakávali od nového prezidenta? Bože, ale čo mám očakávať? Tak, keď tam bude Jožo alebo Fero, tak vždy to bude takisto. My sa budeme mať lepšie alebo horšie. No. Sledujem, tak okrajovo sledujem. A čo očakávate od nového prezidenta? Čo očakávam od neho? No, moc asi ani nie, ale tak, že bude ľudský. Že sa bude naozaj ako sľuboval venovať tým ľuďom a tým tej nižšej vrstve. Že ich trošku pozdvihne a že sa o nich postará. Sleduješ dianie s novým prezidentom? Nie, vôbec nie. Vôbec. Máš nejaké očakávanie možno, že čo by mohlo byť iné v budúcnosti s novým prezidentom? Nie, ja sa do politiky veľmi nevyznám, takže sa s tým nejako nezaoberám veľmi. Sledujete dianie spojené s novým prezidentom? Ani nie. Okrajovo len tak. A čo očakávate? Nejakú zmenu k lepšiemu napríklad? Alebo čo očakávate od nového prezidenta? Aha, dúfam, že bude dobrým prezidentom, no. A čo že môžem očakávať? Dôchodca môže očakávať, že bude mať vyšší dôchodok. Ale to asi zbytočne.